Čaute ľudia. Tak. Už to je v poriadku. Takže čaute ľudia, ja vás vítam na nového videa z World of Tanks. No nie z World of Tanks, prvé video z World of Tanks. Takže si zahrneme World War... neviem čo. Dám toto. A som si už tu ponakupoval nejaké tie tanky, tak si dáme túto srandu. Challenge, tam mám hociaké. Dobre, už sa nachádzame v hre. Ten tank nevyzerá ako z druhej svetovej, vyzerá tak novšie. Inak budem točiť jeden špeciál, pôjdeme na dovolenku. Budem to točiť. A tu už sa strieľa niekde. Tuto máme rovno aj ľudí. Toto môžem rozbiť? Nemôžem. To je divné. Počkaj, to je tak. Tuto. Tak. Dostal? Nedostal. Aha, aj tu sú. To je ten tank, čo mám ja, ten istý. Dostal. Ďalší zásah. Už som sa troška presunul. Tu ich je veľa, ale jak prase. Ja radšej zahnem sem. Tam máme nepriateľský tank. Dám mu šupu. Ja som ho aj zabil. Nezabil. On žije. A nežije. To je iný. Ja si to počkám. Tu sú. Ona môže... Ježiši, ja jazdím s tým tankom. Tu je... Zásaka! To bolo dobré. Ja som úplne tankista. Aha. Dobre. Sú posledný traja, toto musíme vyhrať. Musíme hantiť tohoto. Smotor! Kde? Škýbide. Let's go! Win! Takže ľudia, toto bol môj prvý win World of Tanks. Takže dobre sa majte a moje videjka samozrejme popozerajte. Čaute!